Ahojte. No dnes by som vám chcela prečítať recenzie na našej stránke www.hyaluron.sk na náš najobľúbenejší a najpredávanejší produkt a tým je Velmax Hyaluron Gel 5. Obsahuje 5-násobnú kyselinu hyaluronovú, neobsahuje žiadne parfémy a je vysoko koncentrovaný. Hodí sa ku žehličkám na pleť alebo aj maske na pleť, ktorá obsahuje červené svetlo, alebo aj ku špachtlám na pleť, ktoré obsahujú červené svetlo. Tak počúvajte. Tak napríklad pani Adriana píše: veľmi príjemný, pociťujem zvláčnenie pokožky, hydratáciu a vyhladnenie. Pod tým máme Denda. Používam pod žehličku, zatiaľ spokojnosť. Baldik píše: okamžite vypí na pleť. Potom pani Jarmilka napísala výborný. Andula napísala fantastický, krásne hydratuje, stačí len malé množstvo, úžasný pod make-up. Pani Jolanka napísala: používam krátko, ale prípadá mi veľmi kvalitný. Pani Salónka napísala: najlepší koncentrát pod prístroj na pleť. Zvýhodnené balenie mi vydrží naozaj dlho. Pozrite si tento gel na našej stránke, je to naozaj náš najpredávanejší produkt a je vynikajúci pre pleť do tých 40 rokov, ktorá má jemné až mierne vrásky. Ahojte.